s vámi. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Dajte si pozor a nekonajte svoje dobré skutky pred ľuďmi, aby vás obdivovali, lebo nebudete mať odmenu svojho Otca, ktorý je na nebesiach. Keď teda dávaš almužnu, nevytrubuj pred sebou, ako to robia pokrytci v synagógach a po uliciach, aby ich ľudia chválili. Veru, hovorím vám, tí už dostali svoju odmenu. Ale keď ty dávaš almužnu, nech nevie tvoja ľavá ruka, čo robí pravá, aby tvoja almužna zostala skrytá. A tvoj Otec ťa odmení, lebo ty modliť, vojdi do svojej izby, zatvor za sebou dvere a modli sa k svojmu Otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj Otec ťa odmení, lebo on vidí aj v skrytosti. A keď sa postíte, nebuďte zamračení ako pokrytci, znetvorujú si tvár, aby ľudia videli, že sa postia. Veru, hovorím vám, už dostali svoju odmenu. Keď sa ty postíš, pomáš si hlavu a umyj si tvár, aby nie ľudia zbadali, že sa postíš, ale tvoj Otec, ktorý je v skrytosti. A tvoj Otec ťa odmení, lebo on vidí aj v skrytosti. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, Popolcovou stredou začíname konať pôstne obdobie pokánia. A to pokánie, ktoré konáme, ako nás učí cirkev, má 3 také podstatné zložky. Čiže je to modlitba, je to pôst a je to almužna. A práve cez tieto 3 akoby skutočnosti, tieto oblasti alebo druhy pokánia, máme ako si formovať svoje srdce a správne ho nasmerovať. Keď si všimneme bližšie Božie slovo, tak aj prorok sa usiluje nasmerovať to srdce k Pánu Bohu. Lebo keď sa národ odvrátil od Boha a slúžil Bálovi a Aštarte, bol to síce taký, by som povedal, pôsobivý kult, ktorý teda ako si upokojoval tie ľudské vášne, ale Bohu sa protivil, pretože tam konali aj nemravné skutky, aby uctili Boha plodnosti alebo bohyňu Aštartu. A preto prorok vyzýva: obráťte sa ku mne celým svojim srdcom, pôstom, pláčom a nárekom. A vyzýva: roztrhnite si srdcia a nie šaty. A obráťte sa k Pánovi svojmu Bohu, veď on je dobrotivý a milostivý, on sa zľutuje, keď ho budete prosiť. A hovorí prorok: kto vie, možno zmení svoje rozhodnutia, odpustí nám a zanechá po sebe požehnanie. A práve preto je potrebné, aby človek sa nasmeroval k Pánu Bohu a nie len k tomu, čo je pozemské, hmotné, materiálne alebo telesné. A zároveň aj svätý Pavol apoštol nám poukazuje, ako sme počuli dneska v tom čítaní úryvku z listu Korinťanom, keď hovorí: bratia, my sme Boží vyslanci a Boh napomína skrze nás vás. V Kristovom mene vás prosíme, zmierte sa s Bohom, ktorý nepoznal hriech, za nás urobil hriechom, aby sme sa v ňom stali Božou spravodlivosťou. Čiže Ježiš Kristus odčinil za nás náš hriech a preto sa máme zriekať hriechu a žiť Bohu, žiť s Kristom a pre Krista. A Pán Ježiš nám ukazuje vo svojom evanjeliu, ako sme počuli v tomto úryvku, ukazuje nám, ako má sa konať to pokánie.
aká má byť naša modlitba, aký má byť pôst a aká má byť almužna. Vlastne týmito troma oblastiami, prejavmi tej kajúcnosti a pokánia, akoby sme vzdorovali tomu, čo je čisto pozemské a svetské. Totižto človek pociťuje hlad. Pociťuje hlad po chlebe, hlad po uznaní, po teda priazni alebo po tej sláve ľudskej a zároveň túži aj po bohatstve. A Pán Ježiš odpovedá na toto práve tým, že tento hlad po tých hmotných alebo pozemských dobrách máme nasmerovať a podriadiť tomu Božiemu záujmu. Keď Pán Ježiš hovorí, ako sme počuli, keď sa modlíš, tak nechoď na roh ulice a tam sa vo veľkom sa budeš modliť ako farizej. Vodi do komórky a modli sa. Samozrejme, že Pán Ježiš nie je nejako proti tomu, aby sme sa zhromažďovali na verejných miestach a modlili sa, prejavovali Pánu Bohu úctu a vďačnosť. Lebo z druhej strany, aby nás nikto nepozozrieval z nejakej jednostrannosti, že sme proti verejnému kultu Božiemu, to je potrebné. Pretože Pán Ježiš hovorí, kto ma zaprie pred ľuďmi, toho ja zapriem pred synom, pred svojím otcom. A jednoznačne Pán Ježiš požaduje od nás vernosť a úctu, ktorá sa má prejaviť aj na verejnosti. Ale čo nám Pán Ježiš chce povedať, keď hovorí o modlitbe, že má sa skryť do komórky a tam sa modliť Pánu Bohu? Totiž aby modlitba nestala sa ako si takou len formalitou, ako to bolo u farizejov, že naozaj ukazovali, že my sme zbožnejší, tými druhými pohrdali. A mali ich za to ľudia obdivovať. A preto Pán Ježiš hovorí, už majú odmenu. Čiže ten správny postoj, to znamená, modlíme sa, môžeme sa aj na verejnosti modliť. Ale nie preto, aby sme boli oslavovaní ľuďmi, ale preto, aby nás Boh odmenil, aby sme ukázali sa vernými Pánu Bohu. Ďalej Pán Ježiš hovorí, keď hovorí o pôste, teda v tom, keď sa človek ako si zrieka niečoho. Tu vidíme aj v tom pokúšaní Pána Ježiša na púšti, keď mu diabol hovorí, no tak, keď si Boží syn, tak urob z tých kameňov chleby a naješ sa. A čo Pán Ježiš usmerňuje, lebo zázraky neboli kvôli tomu, zázraky neboli cieľom. Zázraky, ktoré konal Pán Ježiš, boli prostriedkom. A k čomu mali viesť tie zázraky? Aby učeníci uverili, že on je Boží syn. A preto Pán Ježiš neurobi cieľom, že sa chce nasýtiť, že chce urobiť zázrak, ktorý má byť cieľom ukázať sa, ale zdôrazňuje, že nie len chlebom žije človek, ale aj slovom Božím. A toto nás poučuje, pretože slovo Božie ako by malo ešte väčšie prednosť pred tým chlebom pozemským, ktoré potrebujeme k životu. Chlieb potrebujeme, samozrejme je dobrom, ale vieme, že mnohí kvôli chlebu zaprú aj Krista, zaprú aj vieru a jednoducho sa chovajú, ako keby Boha nebolo. Pán Ježiš tu napokon hovorí o pôste, že sa zriekne sa človek, povedzme, majetku. Že ten majetok, diabol ukazuje Pánu Ježišovi, zoberie ho na vysoký vrch a ukazuje mu všetky tie kráľovstvá, bohatstva tohto sveta a hovorí, pozri, všetko ti to dám. Len sa mi pokloň. A čo znamená pokloniť sa niekomu? Podriadiť sa mu. To znamená ukázať, ty si môj Pán, ja teba budem poslúchať. Ale Pán Ježiš ukazuje, že nie diabla máme poslúchať, ale Boha máme poslúchať.
Preto hovorí, iba Pánu Bohu sa budeš kláňať a jemu jedinému budeš slúžiť. Takže toto je jednoznačné. A teraz ešte samozrejme o to uznanie, o tú moc prejavenie, že čo znamenám. To je isté, každý človek chce dôstojnosť a vážnosť, ale povedzme, ak je tá ctivážnosť prehnaná a robím všetko preto, len aby som sa vyzdvihol nad iných, tak toto nie je správne, pretože i toto musí byť podriadené Pánu Bohu. Dôstojnosť On nám dáva. Keď ho diabol zoberie na väžu chrámu a potom povie, no keď si Boží syn, tak skoč dole, aj tak sa ti nič nestane. Anjeli ťa ponesú na rukách a budú vidieť a budeš slávny. Ale chce Pán Ježiš takúto slávu? Nechce ju. A preto diablovi hovorí, že napísané vo Svetom písme, že nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Čiže človek sa drží Božieho poriadku. A nie seba vyzdvihovať, alebo používať, že vlastne tie Božie dary na to, aby sa človek vyzdvihoval a ukazoval, že aký je veľký a slávny. A Pán Ježiš nezneužíva ani toto, aby sa prejavil svoju moc, pretože on ju to prejavuje iným spôsobom. Čiže jednoznačne, milí bratia a sestry, môžeme povedať, že Pán Ježiš odmieta toto diablovo pokúšanie. A vlastne my v tomto pôstnom období, keď konáme pokánie, ako keby sme brali lieky proti tým veciam, ktoré Sväté písmo popiera, alebo teda, ktoré odmieta. Pretože človek, ktorý sa bude vyvyšovať nad Boha, tak ten vymyslí všetko, aj zlé, bude považovať za dobré a naopak. Práve preto je, milí bratia a sestry, veľmi potrebné, aby sme si toto uvedomili. Keď hovorí svätý Ján Zlatoustý o almužne, to znamená, že ten tretí spôsob, čiže modlitba, pôst a almužna. Pôst samozrejme je akoby liekom proti takej chamtivosti, proti takej požívačnosti nezdravej. Vieme, že keď ľudia teda ako si sa málo pohybujú a tak ďalej, že už naberajú na váhe, tak všelijaké lieky, všelijaké tieto prípravky sa odporúčajú na internete, že také tie robiť rôzne kúry, aby človek vyzeral pekne, ale neraz sú to veľmi ťažké veci, ktoré teda tie návody, podľa ktorých človek má schudnúť. Ale tu pri Božom slove ide niečo iné. Tu človek má ducha držať na úzde, nie je to telesné len. Samozrejme, cez toto telesné sa ako si pretvárať a dotvárať tomu, aby sme naozaj boli milí Pánu Bohu. A chceme byť len milí ľuďom, no tak potom treba len pestovať zdravú výživu a treba naozaj byť fit, alebo ukázať sa, že aký sme vyšportovaní a podobne. Takže Pán Ježiš tu nám jednoznačne ukazuje práve túto cestu. Čiže pôst, to znamená zdržanlivosť a vedieť sa niečoho zrieknúť kvôli Pánu Bohu. Svätý Pavol apoštol hovorí, že Ježiš sa kvôli nám zriekol všetko. On hoci bol rovný Bohu, nepridržiaval sa tejto svojej rovnosti s Bohom, ale sa aj zriekol a podriadil sa, ponížil sa až na smrť na kríži. Pripodobnil sa nám vo všetkom okrem hriechu. Čiže Ježiš sa ponižuje a my sa chceme povýšovať. A práve tá pôstna doba by mala byť liekom na to, aby sme liečili tieto naše tie neduhy, tie nezdravé návyky a podobne. No a svätý Ján, keď sa ide o almužnu, svätý Ján Zlatoustý hovorí, že z tých troch je to najťažšie, čo pri tom pokání. Čiže po modlitbe a pôste je to najťažšie tá almužna. Ma to tak prekvapilo, keď som to čítal, že predsa len, ale svätý Ján hovorí, že ten majetok, ako si čo máme, tak akoby nám prirástol k telu a nechceme sa ho zrieknúť, pretože jednoducho v tom vidíme istotu.
Akoby ten grož, alebo ten nejaký, tá minca, ktorú človek má dať na tú obetu, že akoby mu prirástla, alebo bola prilepená v tej jeho peňaženke a podobne. Preto hovorí, že toto je to najťažšie. A môžeme tak povedať skutočne, milí bratia a sestry, keď tu tak chodievam už tu častejšie a vidím tento nádherný chrám. Velebný naozaj priestor na oslavu Boha. Tie oltáre, každý jeden má veľkú umeleckú hodnotu. A bolo treba za to naozaj vynaložiť veľa prostriedkov, aby to vaši predkovia tu zabezpečili a vybudovali. Dneska som konkrétne pozeral aj ten depozitár, čo je v jedálni farskej a tam sú vystavené nádherné kalichy a prekrásna monštrancia. Veľkolepá baroková monštrancia, ktorá musí stáť nesmierne veľa peňazí. A vaši predkovia na to obetovali peniaze. Ten poklad tu nás zostaje, je to na česť a slávu Božu. Ona sa nosila zrejme táto monštrancia pri slávnosti Božieho tela. Mal byť v tejto monštrancii oslávený Kristus v Eucharistii prítomný. A to všetko sú veľké a naozaj veľmi užitočné veci pre to, že týmito sa prejavujeme. Prejavuje sa naša štedrosť, naša oddanosť, naša vernosť Pánu Bohu. No a teda Pán Ježiš, keď nám hovorí o almužne, no tak zase nech nevie ľavá ruka, čo robí pravá. A to znamená, keď Pán Ježiš vyčíta farizejom, že to robia okázalo, aby ich ľudia chválili, tak tie obety, ktoré my konáme, aj tá almužna, či už v prospech chudobných, alebo v prospech nejakého chrámu a dobrej, užitočnej veci. Takže robíme to kvôli Pánu Bohu. A nie kvôli tomu, aby sme boli sami oslávení, aby sme ukázali sa dôležitými. Je to ťažké, pretože naozaj tu na tieto veci akoby šli proti sebe. Ale niečo má prednosť. A prednosť má to, čo vlastne patrí Pánu Bohu. A práve preto je toto veľmi, veľmi potrebné a užitočné. Aby sme sa vedeli obetovať, aby sme vedeli formovať a pretvárať naše srdce a nasmerovať ho predovšetkým naozaj, tak ako nás to vedie Božie slovo, nasmerovať ho k Pánu Bohu. Že si musíme vždy znovu a znovu uvedomiť, na čo tu žijeme na tomto svete. Nežijeme na svete len preto, aby som mal pekný dom, aby som mal dobrý plat, aby som sa mal dobre. Ale máme oveľa hĺbší zmysel. Vieme, že na tejto zemi nemôžeme zostať natrvalo. A preto vieme jedno, viera nám hovorí, že nežijeme len pre zem, ale žijeme pre nebo. A práve táto pôstna doba má ako si tak vyformovať, ako si tak nás podnietiť a motivovať naše srdce, aby sme skutočne sa venovali službe Božej, aby sme v nej vytrvali a raz od Pána Boha prijali večnú odmenu. Amen.